Na zdraví Slovenska nám záleží. 30 modernejších nemocníc vo všetkých regiónoch. Všetci chceme kvalitnejšiu zdravotnú starostlivosť. Vďaka eurofondom sme pomohli zmodernizovať už 30 nemocníc. Pacientom tak slúžia obnovené budovy a špičkové prístroje. 13 nových urgentných príjmov pomáha zachraňovať životy napríklad v Komárne, Košiciach či v Bardejove. Výsledkom sú lepšie služby pre pacientov a dôstojnejšie podmienky pre zdravotníkov. Všetci si zaslúžime žiť plnohodnotný, šťastný a zdravý život. Kvalitná zdravotná starostlivosť hodná 21. storočia musí byť prioritou. Nesmieme dovoliť, aby nedostupnosť techniky alebo zašlé priestory boli tým, čo rozhoduje o našom zdraví. A práve v tom vedia eurofondy Slovensku pomôcť. Kvalitnejšia zdravotná starostlivosť je realitou vďaka 160 miliónom eur z eurofondov, lebo na zdraví nám záleží.